plotníci prepravovali najmä drevo, či už to drevo, z ktorých tie plote boli vyrobené, alebo drevo, ktoré bolo na nich naložené, ale prepravovali aj iné komodity, napríklad soľ, alebo železo, meď, výrobky rôznych manufaktúr, ako hlavne do pušiek, poľnohospodárske produkty, jačmeň, hrách, kapusta, lán, konope a rovnako aj rôzne výrobky tých ľudových výrobcov, ako pletené košíky, keramika a tak podobne. Nachádzame sa na pláni, to je vyššie Nižnej, skrátka už ako nad dedinou, dá sa povedať. Orava. Nižňanskí putníci boli výchrední putníci na Orave, jedni z najlepších, takže akože aj dať takú tú česť im, podľa mňa je to veľmi dobré. Ako keď po klavíri chodíte, vieš? Takto. To bolo v Nižnej nad Oravou, vtedy sa tak volá tá dedina. A bolo to ozaj v 79., keď Matica Slovenska organizovala, tam boli choreografovia z celého sveta, kde sa slovenský folklór rozširoval. Tam pozvali aj súbor Oravan a zatancovali nám tento príbeh. To celé, tú celú plotnícku tradíciu, že mamičky, dievčatá sa rozlučovali s mladými, ktorí na tej plti potom išli po Orave na váhu a tak do Pešti. A tam sa spievalo, že z malej Pešti na veľkú pozdravujte mamilu. A keď som to už po druhýkrát počula na javisku, že sa spievalo, že sa rozlučujú a idú do Pešti, z malej Pešti na veľkú, tak som sa začal s tým teda zoznamovať, že čo je to, čo tu sa deje na tom javisku. Vysvetlo, že áno, tá plotnická tradícia bola tam znázornená. Ale na Orave, hej, švárnych chlapcov málo.